Tak každý super k nám príde v ten prvý zápas odhodlaný, plný síl. Čakali sme, že to bude ťažký zápas. Dovedli sme to do víťazného konca. Ja si myslím, že to je úplne jedno v play-off, či vyhráme 7-0 alebo na nájazdy. Hlavne, že sme vyhrali. Zase, že v nájazdoch ste nejaký nepokoriteľný. Ako mužstvo, či ako ja? Aj ako mužstvo, ale aj ako vy osobne. Neviem, no tak nedávajú góly, čo k tomu povedať. Ja tam stojím. Dneska to bol náročný zápas. Čo bol možno taký zlomový moment? Dokázali ste sa odpútať na 2 góly, ale ani to nakoniec nepomohlo? Ružinov zahral dobre ten zápas. Mali minimum šancí, dali maximum gólov z tých šancí. My sme hrali trošku nedisciplinovane, trošku ináč, ako sme si povedali, ale už je to jedno teraz, vyhrali sme. V tom predĺžení bolo z vašej strany cítiť trošku aj nervozitu. Báli ste sa o ten výsledok, alebo čím to bolo možno? Ja si nemyslím, že bola nervozita. Ja si myslím, že celé predĺženie sme mali vo svojich rukách. Oni sa k nám dostali až na konci, jednu šancu mali. My sme mali viacej šanci, nedali sme góly. No. Dá sa očakávať zajtra nejaký iný priebeh, možno, že Ružinovu dojdu sily? No, pochybujem, nevyzerali dneska, že by boli nejako veľmi unavení. Oni hrajú rozumnú hru, hrajú do protiútokov, na nás to platí. Dneska to na nás platilo, uvidíme, ak sa s tým vysporiadame zajtra.